Evelyn a Števo. Pohni Kostrov. Tak toto je projekt, ktorý tu ešte nebol. Dajte nám vedieť o svojej aktivite, športovej, áno, športovej aktivite, akejkoľvek. Zaznamenajte vašu športovú aktivitu, a to tak, že sa nafotíte, prípadne natočíte video a pošlite nám ho na pohnikostrov@pohnikostrov.sk. A ty čo si spravil pre slovenský šport? A pozor, nejde o to, aby to boli vrcholové športové aktivity. Ide o to, aby ste boli kreatívni. Posielajte nám videá. Môže to byť akýkoľvek šport, akejkoľvek skupine, malej, veľkej. Je vás 5, je vás 10, je vás 1000, nám je to jedno. Ste vo vzduchu, na žinienke, ste pod vodou. Áno, vy sa musíte prihlásiť. Prihláste sa a náš tým vyberie 8 najlepších klubov alebo aj celých škôl. Na našej stránke www.pohnikostrov.sk budeme aktualizovať všetky informácie, budete vidieť, kto sa do našej súťaže prihlásil a na mapkách budete môcť pozerať, kde sa kto prihlásil. Pohník Ostrov je projekt, v ktorom sa chceme prostredníctvom vašich videí dozvedieť, aký máte vzťah k športu. Z vašich materiálov, videí vyberie naša porota 8 zaujímavých škôl a prídeme za vami, za tebou s naším profi tímom, nielen preto, aby sme ti odovzdali ceny, ale vám vystrojíme naozajstný športový event. U teba, v tvojom obľúbenom mieste alebo v škole. Tak, Pohník Ostrov, natáčajte sa, lebo my sa už natáčame.